Takže zdravím divákov pri novom let's play na hru Minecraft, so mnou Sniperom 5.6 a jediné, čo by som k tomuto mohol povedať je, pustíme sa do toho. Čiže máme tu nejaké veci, to si odložím zatiaľ. Pôjdem najskôr, zoberiem toto drevo, premením ho. Robím crafting table. Položím to takto. Chcel by som vám povedať, že aby ste dávali návrhy na nejaké hry, čo sa týkajú hororových hier, alebo mapy, aby ste mi posielali IPčky serverov a tak ďalej z Minecraftu, čo sa týka Minecraftu. Hlavne nie tie parkour mapy, lebo to mám na to dosť veľké nervy. A hlavne nie Outlast, lebo to by som nerozbehal na notebooku. Čiže tak dáko. A môžem sa pustiť rovno do ťaženia. Urobím lopaty 2. Tak. Hneď pod stromom budem ťažiť. Tak. Krompač som si nezobral. Tak mám dáky. Mám. Joj, lagy. Ale nič nevidím. Hop. Tak. Snem sem. Naťažím ďalej. Aj. Je to zo začiatku vždy také nudné, iba ťaženie. V druhom dieli plánujem už niečo viac. Nie len takto ťažiť v kuse nudne, ale viacej toho robiť ako nájsť si novú krajinu, lebo v snežnom biome sa teda zabývať nechcem. Lebo keď si urobím rovinu, že si vykopem sneh, tak hneď mi tam napadá, čiže asi tak dáko. No a hlavne by som si... Dávajte návrhy aj, že do akých biomov by som sa mohol zabývať, že by to bolo také najlepšie. Podľa mňa by to bolo najlepšie iba na púšť, lebo tam keď nájdem takú village vesničku, tak môžem sa v nej zabývať a sú tam aj v jednej budovke takej aj česta a v nej sú dobré veci ako diamanty sem tam, budú nástroj dáky. Videá budú tak 10-15 minútové, na najvyš 20, keď bude tak. 60 kameňa, to je dobré. Hop, skáč. Tak. Urobím... Čo bolo? Urobím ďalšie nástroje. Tak. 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 A ďalej urobím zatiaľ iba taký dom. Stačí aj z tohto dreva si zrobím tieto planky. Keď tak som tu niekde počul aj psov, čiže by som si mohol každopádne, ak zabijem takého kostlivca alebo nájdem kosti, tak aby som mal psa strážnika. Tak. Vchod bude tu. Tak, ešte drevo ponaťažujem. Také, no je ho dosť na materiály. No. Tak. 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 A dávajte aj tipy stavieb, aké by som mal stavať, aby to nebolo také nudné. Čiže tak.
budem vydávať let's play, ako sa len bude dať. Čiže nepočítam s tým, že bude jeden let's play na jeden deň, to bude až, no neviem, taký jeden let's play týždenne, tak dáko by to mohlo byť. Neviem ešte. Zhodnem sa dáko. Tak, odložím tieto nástroje. Tak. A tak. OK, čo ďalej by som mohol robiť? Ten sneh si odpratať, hádam, že sa mi sem nenajal byť ďalší. Tu, ak by som sa mal zabývať, tak urobím tu dom. Tak, ešte toto. Idem ďalej sem. Myslím, že mám aj jednu točku. No. Tak to tu osvetlím, aby bolo vidno dačo. Tak. Ešte jedno. Tak. To by mohlo stačiť. Odpracujem si tento sneh, nebudem mať doma sneh. Ešte toto urobím. Tak. Kameň. Si zoberiem. Čo sa týka modov, tak iba také mody na mobov. Alebo tak, všetko píšte do komentov. A hlavne tie typy krajín, aby som nebol zase v snežnom biome, lebo to v snežnom sa vôbec nič nedá vydržať. A možno pôjdem ako v druhej epizódke kúknúť, ako to vyzerá. Či je niekde blízko dáka vesnička. Tak. Dobre. Ťažiť urobím takto. A takto. Tak. Takto. Tak. A tak. Super. Tu budem ťažiť. Čo najlepšie. Rozrobím toto drevo. Dám sem crafting table. Do crafting. Čo to robím za blbosti? Urobím pec. Tak. Dám sem iba za pár dreva. 10 bude stačiť. Ne. Musím ísť ešte takéto poťažiť. No, rýchlo rozťaž to. Nech ma nenapadnú také obludy. Hlavne nie creeper. Čo by bolo moc zle teraz. By ma napadlo v takom čase. By ma zablokoval. Tak. Tam je creeper. Ja tie zvuky stíšim. O dosť. Na 20. Tak, to by mohlo stačiť. Tu sa pozriem, či nejaké uhlie nenájdem. Nevidím žiadne, ani železo, nič. No. Zaujímavá jaskinka. A ja už nemám žiadne torče. Tak zbehnem. Aha, iron. Iron by sme tu zabudli.
Bude zatiaľ na meč. Áno, bude aj na viac toho. Tak. Naťažím si poriadne veľa. Tak. Tak. Tuto zarobím, lebo som gramblavý a spadnem dole. Tak, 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 tak. Op. Idem hore. Oh. Dáme si vypáliť železo. Tak. Ja som dal do bedne. Tak. A hlavne neposielať také ako hry ako sú Cat Mario a tak. Nervy si nechcem robiť na tom. Čiže tak. Rýchlo musím zísť. Bo sa nesponáhľam, tak bude iba 15 minútový diel. Hop. Tak, ja som nehal doma všetkým kameň. Joj. Tak sa takto prekopem tam. Nič tam nevidím. Gravel. Joj, teba neznášam. Bože, aj s Gravelom. Tak. Ale užitočný bude. Budú z neho šipy, keď padne flint. Joj, mečom to kopem. Tak. Tak. Torča padla dole. Kúknem, ako som na tom. No nič tam zatiaľ nevidím. Akurát na lavu a plno mobov dole. Nevadí. Až v ďalšom dieli sa vrhnem na dolajšok. Dole navštíviť mobov milovaných. Tak. Nejaké železo by to ešte chcelo. Tak. No. Veľká škára. Tak sem dám Gravel a využijem, keď už je padací. Tak. Tak. Rýchlo. Tak. Idem späť. Tak, to je zatiaľ pre dnešný diel všetko z Minecraftu. Hľadám, že to videjko má do 15 minút.
čo som chcel ešte povedať, že odoberajte, lajkujte, komentujte, zdieľavajte, keď tak dislike, alebo tak. A dávajte návrhy na tie hry hororové. Čiže lúčim sa s vami a čus.